Tak celý slovenský futbal na to čakal. Dočkal sa nielen len fanshopu, ale aj Ligi majstrov. Braňo, ahoj. Samozrejme, ahoj. Tému číslo jedna špeciálu podcastu Prvá Liga je súboj bratislavského Slovana s Manchesterom City. Boli tam tie obavy, bola tam tá nervozita, ale aj radosť. Samozrejme. Čiže, čo prevládalo u teba, aké máš ty teda pocity? No tak vrátim sa oblúkom k tomu, čo sme pre prevčerom, že sa veľmi teším. Ja som sa veľmi tešil na ten zápas, samozrejme. A mal som také tie zmiešané pocity, trošku aj tie obavy, lebo pred nejakým športovým výkonom stále, ty nevieš nikdy, ako to vypali. Môže to vypaliť veľmi dobre pre teba, môže to vypaliť povedzme na obidve strany na rovnako alebo aj veľmi zle. Tak som sa na to veľmi tešil, užil som si aj tú predzápasovú atmosféru na tehelnom poli, nasával som atmosféru, ako sa vraví, laserovú show, predstavovanie hráčov s laserom na hracej ploche s menami, skandovanie fanúšikov, slovenský kotol, ktorý si pripravil super choreo a ktorý celý zápas neunavne v podstate hnal svojich dopredu pripravenými svojimi vecami, ktoré naozaj klobúk dole, za toho stavu a počas tej prevahy Manchester City išli stále. Oni išli stále a stále pozbudzovali Slovan. To je tá jedna stránka tej veci, že užiť si to všetko okolo, tú Ligu majstrov, tú hymnu, ako povedal David Strelec po zápase, že je to najkrajšia melódia alebo zvučka na svete pre futbalistu určite. Jasne. Takže aj pre futbalového fanúšika, aj pre futbalového novinára, aj pre toho, kto jednoducho ten futbal hrával a kto ho má rád. Čiže to všetko to bolo fantastické. Sledovať tú rozcvičku Manchester City. A potom je tu tá stránka, ten samotný zápas. Ten samotný zápas, ktorom bol samozrejme slovom podľa papiera absolútny outsider. Aj podľa kurzov, vypísaných na jednotlivých súperov, či už na Manchester City alebo na Slavu. To, to, to dá logiku. A jednoducho to nepustí tá jasne. trhová hodnota tých hráčov a tých hráčov, ktorí sú najlepší na Slovensku a porovnateľní v strednej Európe s majstrami okolitých krajín a potom klub, ktorý je lídrom svetového rebríčka klubov, ktorý je pred minulého ročníka víťaz Lígy majstrov, ktorý vládne v Anglicku posledné roky tvrdou rukou pod Guardiolom. Čiže to sa jasne samozrejme nedá porovnávať. No otázka bola, že ako to Slovan dokáže absorbovať tú obrovskú kvalitu Manchester City a či dokáže mu nejakým spôsobom znepríjemniť život. Aspoň v rámci nejakých možností a tak, a tak, a tak ďalej, a tak ďalej. No začalo to fantasticky. Si zober, že bola minúta, aj tri štvrte sa hralo aj. a protiútok, ktorý potiahol kapitán Vladovajza, potom mal na výber buď prihľad Strelovi alebo Toličovi. toličovi. Vybral si Toliča Marko tento raz, pri tomto vie trafiť k tej žrdí, vieme hej, to, hej, že na to, ukázal to viackrát v tejto sezóne, tento raz to išlo tesne vedľa, gól z toho nebol, a potom, ako keby to naozaj, že si Manchester, že halo, keby si sami povedali, že a toto, nám tu hadam nebudú robiť, nie? No a potom to začalo, no začalo, tá kvalita obrovská sa začala strašne prejavovať a keď bolo v 15. minúte 0-2, tak pravdepodobne každý ten fanúšik toho Slovana a slovenského futbalu si hovoril, ako to bude pokračovať, v akých intervaloch budú sa im bude dariť, povedzme, dávať tie ďalšie góly. No. Čak, ale skús povedať ty, ako si to, povedzme, vnímal ty, keď si tam, ty na, za, si bola na na, začiatku atmosféra, všetko fantastické, tá energia išla, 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 z tých tribún smerom k hráčom a to nakoniec uznali aj hráči Manchester City, ale aj anglickí novinári, že si ju vyslovene užívali, že takto spievať, spievať celý štadión nezažívajú a ne, ne, ani si to možno nevedeli predstaviť, čiže v tomto smere obrovský, obrovský rešpekt, klobúk dolu. Uh, za mňa poviem na začiatku, keď som videl na začiatku tú zostavu Manchester City, tréner Guardiola ma prekvapil, bavili sme sa o tom, že koho postaví. Či, po, či, či si dovolí vlastne trošku ako keby zvolniť a dať tam, dať tam nejaké kvázi bečko, tak uh, absolútne nie, ale platí to, čo som povedal, že tí hráči, ktorí sú tam na lavičke, no, sú rovnako kvalitní. Presne tak. Ale, ale, to napríklad, že hral Holand, tak uh, to ma nesmierne prekvapilo, vymenil krídla, čo možno, že ich chcel, on si to tak trošku možno aj tréningovo nastavil, hľada, hľada, tie iné možnosti, čo ho vlastne bude sprevádzať a čakať, či v Lige majstrov v ďalších kolách, alebo, alebo v anglickej Premier League. Ale určite proste tréner, tréner Guardiola nedovolí zvolniť svojim hráčom, lebo to bolo cítiť aj teraz, ako náhle tam boli takéto pasáže, tak už po nich kričal, že ten Manchester City neustále, neustále nabádal do toho útočenia a vyzeralo to naozaj dosť nebezpečne. Tak ako si povedal, prvý gól za mňa, alebo v obidvoch tých prípadoch, pri tých prv, prvých dvoch góloch trošku chýba, že tí hráči boli neskutočne voľní. Samozrejme, Gundogan mal obrovské šťastie, že sa tá lopta takto tečovala, ale ten priestor tam aj ten Foden, Savidis z týchto prípadoch, alebo proste tí defenzívni, by mali lepšie pokrývať tých no, hráčov. Je to neskutočne on náročné. On obstreloval vlastne dvoch, alebo, ale preto, že boli meter, alebo koľko no, boli, boli, prední. Boli, no, boli, boli stiahnutí, akože, či, samozrejme, hovorím, bola obava, že si oni si to robia, že si tie lopty budú posúvať ešte, ešte v rámci 16, ešte hlbšie a aj sa to potvrdzovalo, no, ale aj povedz si no, či je to brániteľné, nie je to brániteľné, je to nesmierne ťažké. Išlo to pre, za za z strany, aj, išlo, to, vidi... išlo, to, z, z pravej strany, aj ten prvý center, ktorý vlastne ešte bol volej, lopta odvratená, myslím, kašiom, hlavičkou rovno na kopačku Gundogana, ktorý no to potom trafila, sa vidí snahe to nejakým spôsobom, to nebezpečenstvo zažehnať, v podstate to bola bomba, čiže on v podstate štrajkol a tečoval ju, no a aj, aj potom prišla od doku, ho lopta vlastne od doku a prišla lopta na, na Foden a, no Foden, vidíš, to je futbalista neskutočný, no tak si to pekne uložil, krásne placil, ver, ale, ale, ale metra polokolo neho a 16, tak, nikto povedať, že, no? že tam, oni pred ním boli, oni pred ním boli, vyskytovali sa pred ním, ale ak by vystúpili by, by mu, tak, by, mu, ten, ten priestor na tú strelu zmenšili. zmenšil. Je to strašne ťažké, lebo to ja je, viem, to, ale... je to, to, týchto hráčov, hovorím, tam máš, tam máš rešpekt a, a bojíš sa, že ešte ti urobí kľúčku v tej 16 aby si tak, tak si, robíš si ten odstup trošku. Je to pochopiteľné, ale teraz, keď to vidíš, tak samozrejme, že sme generáli tu nás, sme frajeri, ktorí tomu rozumejú. Ne, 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 že by sme boli frajeri, ale... ne, snažíme sa rozobrať to, čo sa na tom ihrisku dialo. Dialo, dialo, Prečo, Snažíme sa o tom rozprávať, je to o tom, že na tom sme boli. Niko nájdeme znevažovať ani dehonestovať. Dajme ale... tomu, že v tej situácii Slovan si e, to proste trošku oťukal, vyskúšal a potom sa to už ukázalo pri tých, ďalších, pri tých niektorých ďalších e, momentoch, kde už boli, boli lepšie postavené. Aj keď, hovorím, ak si niekto myslel, že City si ty si nevypracuje šancu, že ich Slovan ubráni, tak to je, to je nemysliteľné. Jasne. Dominik Takáč povedal však v rozhovore, že aj on že ešte som sa nedotkol lopty a už som mu dvakrát, iba vtedy, keď som mu dvakrát vyberal z brány a naozaj vtedy povedal, že vyzeralo to hrozivo a on sám mal obavy. Ale aj priznal, a to som povedal aj ja, hneď ako sa to stalo, si zober, že minútu aj pol po tom druhom góle bol Holand v čistej šanci pred takáčom aj. a opäť Dominik ukázal to svoje fantastické tieto veci, čo má Ktoré a túto sa... šancu chytil. Zneškodnili ju norskému bombardérovi to bolo niečo podľa mňa veľmi, veľmi, dôležité, že to nešlo na 3-0, to 17. minúta, bolo by 0,3. 3 Ale vidíš, aký je ten futbal, aký vie byť. Si predstav, že niekedy týmto veľkým mužstvám, už keď sú takto rozbehnuté a keď naozaj majú prevahu, lebo majú, lebo sú silní na lopte, stále sa hýbu. S Zober, že oni sa stále hýbu. Čiže ten, ktorý má loptu, poprvé, je individuálne neskutočne technicky zdatný a podruhé, má na výber 1, 2, 3, môže si Vieš, čiže stále a rotujú a, a, robia tieto veci. Čiže, a teraz si zober, že by im to padalo všetko. Lebo majú aj také zápasy. Tieto, tieto mančafty, jak treba s Bajernichou, so Zahrebom. A, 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 si zober, že do, do polčasu zastavila e, loptu konštrukcia brány Belasich až tri razy. Chvala za... mm -hmm. Bohu. No. Si zober, že e, bolo, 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 bola spojnica doku. E, Dominik taká, vytlačil Fodonovú strelu na žrť. A Šegundu tam trafil brvno. Čiže naozaj nesmierne ťažký aj psychicky, aj fyzicky e, preslovan a je to tak, no je to jeden z najlepších, ak je najlepší klub na svete. Trener Vajso stále porovnáva s Realom Madrid, Real Manchester City. Videli sme, čo Manchester City robil minulý rok vo štvrťfinále s Realom Madrid, ale Madrid ukázal za to svoje niečo najvyššie, čo z sa vedia nejak vždy oni vymontovať a vyradili ho ako obhajcu titul. Strašne dobre sa na to pozeralo mne ako, ako futbalu, keď, keď, si odmyslím, že teda samozrejme držíš drží slovenskému týmu palce, a, a chceš, aby bol úspešný, ale tá hra, tá ľahkosť presne tých hráčov toho Manchester City akou, ako, ja som to nazýval tam, keď sme sa tam rozprávali o tom, že ako keby mali lepidlo na tých kopačkách, alebo ako keby mali úplne inú výstroj ako, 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 ako súperi, lebo oni si tie lopty takým spôsobom hneď vedľa seba sklepávali do, do proste jednoduchého prebratia, že to, to, to je obrovský, obrovská lekcia pre všetkých, ale aj obrovská, obrovská škola ale že čo všetko ešte vlastne musíš dosiahnuť, kde je ten rozdiel, keď to potom takto na vlastné oči, vlastné oči vidíš, že aký je ten futbal na jednu stranu, sa to potom zdá také že akože jednoduché. Prečo on to vie tak ľahko prebrať, alebo prečo si to tak hlavou mu to dá hneď vedľa, vieš, a presne hneď, hneď na nohu tam ako treba. Vieš. U nás to je tak, že je rád, že vyhrá hlavičku a ten, tomu sa to ešte poodráža, akým si to nejakým spôsobom pre, preberie. Ale ďalšia vec oni keď už získavali loptu alebo robili tlak, už boli piati okolo tých, tých našich hráčov, vieš, alebo to proste slovanistov. A naopak, keď sa ponúkali, zase boli piati už, ako keby ich bolo proste o troch, štyroch viac, no, to viacej. To Neskutočné, áno, áno. To Ale je... čo si hovoril o tej technike. Samozrejme, tá individuálna technika... Tam je. Ale vieš, do každého, vieš je... Jedného, každého, jedného, každého, jedného. A a jedného. ešte ale čo je tam obrovský ten neskutočný bonus, čo to robí nebraniteľným v podstate, alebo ťažko braniteľným, je tá rýchlosť, ktoré to robia. Lebo zranda, že ten futbal milujeme všetci a na svete se ho hrá, od pralesných líg sa hrá až po takúto úroveň, ktorú nám ukázal včera Jasné. Manchester City. A aj v tej pralecnej líge ten hráč vie urobiť kľúčku, alebo čo, ale robí ju pomaly. Ano, Inak to vyzerá, áno, nie, niektorí áno. No. A potom o to, tá rýchlosť, to stále ten, každý ten level determinuje tá rýchlosť. A táto rýchlosť, čo predvádzajú oni, tak to už je naozaj z inej galaxie a to je to, čo ich robí tým, že majú tú techniku neskutočnú a ešte to robia v neskutočnej rýchlosti. Teraz si predstav, aj ten Holand, ktorému sa včera hralo asi istým spôsobom ťažšie, lebo ten hlboký blok, sa tam v podstate v úvodzovkách bez Urašky, nejakým spôsobom motal hľadal si to svoje miesto. Ale videl si, keď e, Slovani si zaváhali a nikto nebol ani pri ňom a ešte vznikla aj fuga na tú kolmicu, ako si nabehol, teraz si zobrazí, že to je chlapiak hora. Fakt, neskutočne, keď si to včera videl, no, ako vybehol a to je... 2 metra a takmer a, 100 kg. A, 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 popri tomto všetkom, ako má figuru, rýchly. rýchly, obratný... E, mu to, zakončenie fantastické. Tam, keď sa rozbehol, a urobil ten vláfak na toho Dominika Takáča v tej rýchlosti, takýto obrovitánsky chlap. A len prosíš, aby si, aby si ho nezramoval, aby si ho nezramoval, aby si sa musíte ho luhnúť. Čiže, no, ne. hovorím, že tá, tá rýchlosť to tam strašne, to, to, robí, to robí strašne veľa. To bolo, keď si to videl na tie vlastné oči, keď si o tej čiary pár metrov a čo tam, akým spôsobom to robia, tak je to sila. Keď si pozeral hodnotenie hráčov, ak si si to, ak si si to všimol, tak ja som cez, po prvom polčase si to len tak prešiel, nejak tu zostavy a už tam boli teda tie známky. A paradoxne najhoršiu známku z celého z, celého, z obi dvoch týmov mal Holand asi 5,4 bol úplne v červených zlých číslach, lebo on nemal žiadne dotyky. Neviem, či mal do pol času 5 alebo 6, 6 dotykov. On, on, on mal po tej šanci Slovana, čo mali naši slovanisti šancu hneď v tej druhej minúte, on mal zápety z tej 5, Pe čo to tak vyťahoval spoza seba, netrafil, potom mal tú šancu hneď po druhom gole, ktorú sme spomínali, ktorý mu, mu doby tak taká zneškodnil, potom sa pokúšal o jednu bombu strelu, keď si navádzal na ľavú nohu a trafil, uh, trafil obrancu, a potom dal gol. A potom išiel dole. A potom išiel slav, dole. Potom išiel dole. No. Tam, tam, bol tiež vlastne taký moment, to už sa bavíme o tom druhom poločase, pri tom treťom gole, kedy opäť slovanisti mali tie brejky alebo také tie náznaky proti útokov, kde vlastne Barsegian... A oni, ak sa nemýlim, tak išli vlastne 4 na 4. A on vystrelil. A on vystrelil, do hlavy, trafil do hlavy stopera. Ale v tej chvíli opäť to prepnutie, Slovani z toho bolo také, ako keby ich tí Manchester City ukolísali, ten Luis s tou loptou iba čakal na vhodný moment, kedy sa mu ten Holand, presne ako hovoríš, kedy sa mu rozbehne a už v tej sekunde, v, tom, v tom momente on je už nebrániteľný. Ešte sa mi zdalo, že Kašia dúfal, že vlastne Dominik Takáč je vyššie, že si tú loptu dokáže prebrať, že tam dokáže vystúpiť ako nejaký, taký ďalšie libero alebo nejaký ďalší stoper. Ale pred, ako predviedli to, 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 bola, to bola opäť, to bola tá lekcia, to bola tá akcia, ktorá, ktorá proste presne ukazuje, kde je tá kvalita tohto týmu, že u nás takéto niečo vidíš málo, kedy kaši ani, ani, myslím, že vedľa neho stojaci bajeriš tam nemali šancu nejako zasiahnuť. Spomínal si, že mali sme tam tie náznaky, tak ten najväčší, alebo tá akcia, ktorá bola najvydarenejšia, bola určite v tej druhej minúte. Ale boli tam potom aj také tie akcie, že naozaj, že možno pôsobené tým tlakom alebo prílišným chcením, že chcem niečo zmeniť, že skúsime aj my dať ten nejaký ten gól, tak tí hráči brali to väčšinou na seba, že to strieľali. Boli tam také v tom druhom počasí, si spomínal Barsigena, ja si myslím, že možno mohol posunúť toľičový, ale už potom, chvíľu, už potom tú chvíľu preváhal a už potom nemohol. posunúť. už potom strieľal. Bolo tam potom zaujímavá situácia a keď sa vydali dopredu Báriš s výberom. Že... A ináč výber si myslím, že mohol dávať takú strieľanú aj... na toho Bariča, na správa... že. Sa pí... a Báriš tam dokonca išiel, sa a zapýtala. A keď hovoríš zase o tej prvej, o tej prvej uh, situácii z tej, z tej druhej minúty, tak si dovolím tvrdiť, že... že... Tolič, Tolič by si urobil tú svoju prevalovačku, to, čo robil aj v tých predchádzajúcich zápasoch, ale tu na ten tlak taký, že nevystrelí, možno, že ani nebude mať šancu ďalšiu, tak to urobil, ale myslím si, že za, z, v, proti inému superovi by ešte skúsil niečo vymyslieť v má, A tu vidíš, že tú kľúčku má, všetci, jak to býva v prípade, že keď takíto hráči majú nejakú, vymakajú naozaj tú svoju vec, tak môžeš to vedieť aj tak, sa sa to porobí. Čiže, ale vidíš, tu si už netrufol možno s iným superom by ho porobil a tam vlastne bola tiež taká možnosť istým spôsobom že išiel tam aj David Strelec bežal, aj Tolič. Na Davida by to bolo skôr kolmicov, na Toliča to bolo do strany, Vladovaj si vybral Toliča, tej strele nechybalo veľa, ale teda nakoniec to dopadlo tak, ako to dopadlo. No nakoniec to dopadlo tak, že ono sa hovorí, že čísla sú veľa vravné. Tak to proste je, tie čísla, preto aj hovorí to aj Vajs aj moji odborníci, že dnešný futbal je čísla. Čísla nám to dáta, čísla. Dáta, čísla, jednoducho. Áno jasný favorit, ale vidíš, že nakoniec teda mali sme tam tie brejky slovanisti, ale tá priestor brány sa netrafil tam máš strely na bránu 0,14. Strely mimo brány 2,11. Trebárs, no, vieš, máš tu... 28... 28-3 pre Manchester City. Bránkar Ortega 0 zákrokov, Dominik Takáč 10 zákrokov. 10 zákrokov. Prihrávky. Celkovo 241 Slovanisti, 758 City, z toho 170 úspešných Slovan, 711 úspešné City. Čiže ono to všetko, ale ja som veľmi zvedavý, lebo potom sa vrátim ešte o k niečomu inému, ale som tiež veľmi zvedavý, ak bude hrať City s niekým z podobnej váhovej kategórie v odzorkách, ako je náš Slovan, že akým spôsobom bude doká dokáža zdorovať tom, tomu štvu, tomu City. Samozrejme, lebo asi v prípade Guardiolového orchestra je asi jedno, či hrá v Manchestri alebo hrá to v Monku, je to je asi jedno, to si myslím, že... To si oni... Lebo to je oni vý, majú všade domáce prostredie. To je, výber, výber, to je výber z výberu, by som to nazval. To jest, Ale... sme sa bavili o tom, že aj oproti reprezentáciám je toto, oni si vyberú najlepšieho útočníka, vyberú si najlepších záložníkov, vyberú si najlepších krídelníkov, vyberú si najlepších stoperov samozrejme. David aj, aj na lavičke. David, sa David na to včera povedal perfektne, keď som sa na to pýtal, že David, bol toto tvoj najťažší zápas v živote? A on povedal, že... Nepovedal to, že kategoricky, že bol, ale povedal, že treba no, ťažký zápas bol aj v repre, v repre proti Anglicku, ale povedal ten dovetok, že ale títo sú asi ešte lepší ako anglická repre, lebo sú povyberaní a zohraní. Hmm. Takže, ale povedal teda, že to bol jeden z najťažších zápas, zápasov, zápasov v živote. Čiže naozaj tá sila je veľká, ale naozaj som zvedavý, že akým spôsobom, lebo to, že hrala s Interom Milano 0-0, tak Inter Milano je tiež veľký klub. A možno tam mali trošku smolu zakončení City a už to vzniklo tá bezgolová remiza. Ale naozaj som zvedavý, keď s nejakým porovnateľným si budem hrať teda sily, že akým spôsobom to, akým spôsobom to celé, celé vyznie tam. No. Držanie lopty, ešte som nespomínal, 26% Slovan, 74 Manchester City a tam tie očakávané góly, tam je to hrozivé. 0,26 vs 4,5. Mm. Ale hovorím, to sú čísla, ktoré mapujú to, čo sa dialo na ihrisku cez dáta. Zase môže sa špekulovať, môže sa polemizovať o tom, ako by to mal tréner, čo mohol tréner wise vlastne iné urobiť, či mohol zvoliť inú zostavu, či mohol byť viacej defenzívny, alebo naopak mohol byť viacej ofenzívny, aby sa ako keby pokúšal trošku to s týmto stiažiť Vedeli sme dobre aj na tom Celtiku, že, že tam bola tá cesta práve, možno že cez štandardky, čo sme hovorili, lebo Slován má výškovú prevahu, nevyšlo to tamto vôbec, tam sa proste do tých, do tých vecí netrafilo. Tu na, najviac, ak Slován mohol hroziť, dokonca to hovorili samotní anglickí novinári, tak nesmie sa zabarikádovať, nesmie postaviť, zaparkovať autobus, čo sa ale stalo, lebo čak tam ťa oni zatlačia, ale musíš sa o tie brejky pokúšať a dať tam tých najrychlejších hráčov, akých máš hovorím, ja keď sa na to pozriem z hľadiska, z hľadiska toho fanúšika, možno novinára, chýbal tam ten Ďurokúcka, zdravý Ďurokúcka, z môjho pohľadu, to je Áno, ten, vo forme. To je ten bomber, ktorý, ktorý by tam vedel poprerúšať ešte tomu, nechuti, tomu Fodenom, tomu Gündoganovi uh, tie, tie, veci, ale žiaľ, nemáš takého hráča. Tak ďalšieho, a, im chyba Rodri a De Brujne, Presne vieš? tak, ďalšieho nevyklonuješ. A za mňa ešte tá, tá, tá zostava, lebo vlastne trener Vajsa sa sám nakoniec vyjadril, že zvojil tú zostavu za odmenu, Tých, tých, hráčov, ktorí si túto Ligu majstrov vybojovali. Ty si na tej tlačovke aj bol, si to, si to videl. Z môjho pohľadu, ale vybojovala si to ešte zostáva s Bajričom na šestke a Šaraným na tej, na te, na te, na tom strane, na tej strane, vlastne krajného obrancu, ktorá si myslím, že trošku by sa aj vlastne na toho doku a že by sa to možno ešte trošku viacej hodilo, ale vravím. No teraz je každý generál. Jasné, ale... a asi by nepomohlo, v konečnom dôsledku by asi nepomohlo nič. Ale áno, bolo to také zvláštne vyjadrenie, ktoré si dovolím tvrdiť, že asi môže povedať iba tréner. V podstate ja som si ho vypísal od slova doslova to vyjadrenie, lebo naozaj mm. tréner vás bolo vidno, že s tým lomcujú silné emócie, asi aj vieme, kvôli čomu tomu sa ešte tiež môžeme vrátiť, mm. ale keď teda začal hodnotiť ten zápas, tak dneska som postavil zostavu, ktorá si to zaslúžila, bolo to za odmenu pre hráčov, ktorí vybojovali Champions League. Normálne by som hral ináč, áno. Začal by som asi v 5 vzadu, pretože tie krídla majú neuveriteľné, tú šírku ihriska, ale rozhodol som sa pre tú zostavu, ktorá si vybojovala Champions League. On to povie. Iný tréner by to možno nepovedal. Fanúšikovia, môžu teraz polemizovať. Prečo by mal postaviť za odmenu zostavu? Mal by postaviť tých, ktorí sú v danom momente najlepší, respektíve pre daný zápas proti takému silnému superovi najvhodnejší. A tiež si spomenul vec, ktorá ma tiež zaujala, a bavili sme sa o tom aj včera na tribúne s inými ľuďmi, že áno, že keď hral povedzme Bajrič tú šestku, tak hral fantasticky. Hral fakt fantasticky a stoperská dvojica Kašia výmer fungovala, plus Šarany na kraji, veľmi rýchly. Hej, hej. A išlo to. Ja neviem, v akom stave Šarany bol zranený, v akom stave sa momentálne Však... nachádza, či má tú predzra... formu z predzranenia, akú mal, alebo ale už si videl, že keď tam bol... Keď tam bol, na tom, to som si, si videl, povedať. že keď... Dokú, s aspoň minimálne rýchlosť, s bol rovnocený a dokázal tam urobiť tie rohy vlastne, ako čo, čo bolo v danej situácii aj, aj, aj úspech pre Slován. Ale hovorím, rýchlosť, s vyslovene on mu stíhal. No. Je to problém, však teda, to si nebudeme tu na že to sú extrémne kvalitní a extrémne rýchli hráči, ale áno, mal by si rovnakou zbraňou potom sa snažiť nejakým spôsobom na to odpovedať. Toto, ale poviem zase, za mňa, čo som videl výkony, ktoré si zaslúžia pochvalu, tak číslo jedna zase od Takáč, bez ktorého by ten výsledok bol teda oveľa, oveľa hrozivejší. Určite stopéry to mali nesmierne ťažké, aj keď sme sa bavili o nejakých chybách, tak... No, aj výmer si zastal, aj Bayerich, aj Kašia a ešte plus, čo sme hovorili, si ešte dovolili urobiť nejaký výlet. Čiže tí hrali s obrovskou chuťou a myslím, že aj keď to mali ťažké, tak takisto si zaslúžia pochvalu. A potom pre, za mňa ešte tam boli tie záblesky, že smerom ak dopredu, tak to bol práve Dávid Strelec uh, s Markom Toličom. Opäť táto dvojica, ktorá si vedela takým tým drzým, sebavedomým, niečo, aspoň, aspoň, hovorím, aspoň náznak nejakého podržania lopty, aspoň náznak nejakej šance, že by sa mohla, mohla vypracovať. Jasne. Čiže toto, toto, si myslím, že to, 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 ma, to, ma, celkom potešilo, že sa títo hráči nebáli a ukázali ale, kvalitu aj, aj na Ale už si videl, že naozaj ono sa to, čo aj Trenové spomínal, tak možno nakoniec stalo, že začal by som asi v peťke vzadu a on to v polovici prvého polčasu aj urobil. No. Musel to spraviť. Uh, musel to spraviť. Jednoducho, lebo to, čo sa dialo na tej teda pravej strane Manchester City a ľavej naše, slovanistickej, tak to bolo zlé. No, tak naozaj potom dal tú peťku dozadu, Vlado sa z tej čiary stiahol trochu do stredu. do stredu a už si videl, že aj on hral inak potom. Už v druhom polčase mal aj Vlado Weiss na ihrisku kapitán tie veci, ktoré presne vie a videl si, že to vie urobiť aj proti hráčom Manchester City, že vedel podržať tú loptu, zakryť si tú loptu a tak ďalej. Vypýtať si fal, si fal všetko, to, čo, všetko to, čo má. To, čo má, to, to, čo, to čo vie a to, čo sú jeho najsilnejšie stránky. Čiže tiež sa ten zápas nejakým spôsobom vyvíjal. Vrátim sa teda tomu, lebo už hovoríme teda o kapitánovi Slovana Bratislava, o bývalom slovenskom reprezentantovi, o chlapovi, ktorý má za sebou vo futbale toho nesmierne veľa, ktorý je určite jeden z, z najlepších ofenzívnych hráčov histórie slovenského futbalu. Zaujalo ma už predzápasová tlačovka, kde teda boli obidvaja, aj tréner, otec a kapitán syn. A aj. kde sa Vlado po otázke novinára, že teda či v ňom ešte je nejaký ten hravý chlapec, ktorý chce ešte ukázať aj hviezda Manchester City, kde mimochodom vyrastala v akadémii to, že to ešte stále vie. No a Vlado sa najprv usmíval, ale potom ho premohli emócie a hovoril o tom, že on vie, že v poslednom čase nehrá tak dobre, ako by si to predstavoval, predpisoval to samozrejme tým, že je starší. Ja samozrejme neviem momentálne, aký je jeho zdravotný stav, stav presný. Uh, uh, hovoril o tom, že on sa snaží dať tomu mústvu to, čo si myslí, že treba mu dať, že sa to snaží zo všetkých síl. Povedal, že ešte stále tu som a ešte stále budem bojovať. Tak tie emócie ma tie tlačovke prekvapili a vrtalo mi to v hlave. Č čo, sa, čo sa deje? Šuškilo sa po Bratislave totiž to všeličo. Že by to mohol byť eventuálne posledný zápas jeho kariéry a že by sa ten kruh v podstate takým nejakým symbolickým spôsobom uzavrel. Od akadémie Manchester, Manchester City po zápas v Lige Majstrov s Manchester City. Nechcel sa mi to ale veriť, hovorím si, že ale hovorím, neviem, ako je na tom zdravotne, či mu tu achilovku, či ho neboli, či mu to neopichávajú, či nejde cez chronickú bolesť a tak ďalej. No a po zápase Nakoniec to vypadlo v podstate úplne z inej strany, ako sme všetci čakali, lebo na tlačovej konferencii s Pepom Guardiolom, s týmto absolútnym mágom trénerského remesla, e, dostal otázku, že teda, lebo bolo vidno, že sa po zápase rozprávali hej. s ľadom mladšími a a relatívne dosť dlho a bolo to zaujímavé aj to objatie, aj to všetko a tak ďalej. No a tento Pep Guardiola asi nevediac, že sa to nejak ešte nevie tak povedal jednoducho, že povedal mi, že to bol jeho posledný zápas. Že ja to viem, lebo mi to povedal. No, tak je to taký šok. Je to šok, lebo vedeli sme, že Vlado to ohlásil pred sezónou, že to bude jeho posledná sezóna a všetci teda vedeli a vedeli, že, že budu, budú ho vidieť v akcii ešte sezónu s čerešničkou na torte, s ligou majstrov, s hlavnou fázou. Samozrejme sú ešte zápasy ako atletiko, potom sa mnohí pýtajú, prečo by teraz skončil, však ešte je atletikom, ešte je Bayern, ešte je Girona a tak ďalej, a tak ďalej. Aj súperi, kde si môže ešte zahrať. Ale opakujem, je to... ale potom povedal jeho otec, <coughs> Vladova je starší teda, že Vladko to povie sám. Vladko to povie sám, otázka znie, že čo, čo povie teraz, sú to stá... Dohadujeme sa, lebo sme, na, to, na toto sme naozaj zvedaví, keď takýto futbalista chce takto ukončiť kariéru, že čo za tým bude. No a mňa potom ešte zaujalo, tiež som to vypísal od slova do slova, aby sme sa tu nehrali na nejaké domnienky. Do, do keď trener Vladovajs povedal, samozrejme, všetko sa raz začína, raz končí, takisto aj môj prípad, aj Vladkov. Uvidíme, Vladko sa vyjadrí sám o svojej budúcnosti a ja v priebehu niekoľkých dní takisto uvidím, čo sa udeje. Bolo to zvláštne, absolútne. Takéto vyjadrenia už totiž to uh, má boli. Už, už, už zazneli, už boli poču stehalného pola a nakoniec sa všetko zase otočilo, všetko upokojilo, všetko ustálilo. Už ten odchod vlastne vlada Vajsa mladšieho v tej 60. približne minúte <kým> vyzeral tak, ako keby sa naozaj lúčil, lebo aj s tými všetkými hráčmi sa proste vyobýmal, vyboskával, ako keby to bolo dopredu avizované, tak to presne takto by to vyzeralo. Na druhú stranu, ak mám si dovoliť povedať, tak Vlado Vajs, ak je zdravý a teda ak nemá nejaké tie problémy, ktoré si tiež vymenoval, tak si myslím, že tomu týmu má stále čo dať. Akurát možno tá jeho pozícia by v tom týme už bola iná. Niečo také, Jasné. ako Cristiano Ronaldo teraz už v portugalskej reprezentácii. Alebo Modrič v reále. Alebo Modrič v reále, presne tak. A teraz, či sa tam dá nájsť takáto nejaká zhoda a či je to vôbec možné, lebo si myslím, opakujem, že tomu týmu stále, stále má čo dať. To, čo sme hovorili, že patrí do reprezentácie, keď sme sa ešte pred rokom o to svojím spôsobom byli, keď sme videli jeho výkony na tých 15-20 minút, keď potrebuješ rozhodnúť zápas, alebo pomôcť otočiť zápas, alebo, alebo upokojiť zápas, alebo proste niečo vymyslieť tak toto on stále má a určite o tom sa nemusíme baviť, že čo, čo znamená stále pre Slovenskú pre ligu. Bude to zaujímavé, uvidím, možno, že sa naozaj dozvieme už, už v najbližších možno hodinách alebo dňoch. Čo to vlastne... No, mu čomu to, čomu to dostaje? Natáčame, Toto natáčame v pondelok o 12. Stre, te, teraz tej streda. tej streda streda streda, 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 streda. Máme špeciál, čiže máme špeciál stredu stredu o 12. o 12. Čiže je možné, že možno už dneska v stredu o 16, o 18 budeme... Opakujem, môjdejš, mňa by nevieme. Bola stále škoda, aby, aby proste končil, a, lebo si myslím, že tomu týmu stále môže pomôcť. A áno, aj ty si presne ukázal a povedal, kde boli tie jeho pasáže, že dokázal tými svojimi silnými vecami že na to ihrisko patrí aj proti takému kvalitnému superovi. pokiaľ hrá samozrejme, ale jednoducho, pokiaľ, pokiaľ hrá sebavedomo a pokiaľ je zdravý. Keď ťa limitujú nejaké, nejaké bolesti a zranenia, tak, tak s tým je... To, to je potom nemysliteľné. Bavili sme sa to porovnanie tých výkonov už v tom prvom zápase so Celticom a s Manchesterom City. Po tom Celticu, vravím, Možno, že sa ich to viacej dotklo, ale my sme to presne pomývali. Nebol tam ten výkon proste určite nie u všetkých hráčov na tej požadovanej úrovni, ako sa to proste patrilo v tej situácii. A dnes je tá odpoveď taká, že vidíš, kde je tá kvalita Celtiku, ktorý dostane na borusí Dortmund 1-7. No. To, to znamená, že samozrejme opäť, každý zápas je iný. Každý má svoju históriu, má svoju môže históriu. ho zlomiť všeličo. Červená karta, jedenástka. Ja to viem, len naozaj sme si vtedy povedali obidvaja, že myslíme si, že Slovan ako taký, vo, svej, vo svojom optimálnom výkone, tak Celtic je super, ktorému by mohol urobiť väčšie nohy, väčšie problémy, mm. ako urobil. To sme povedali. Ja viem, že mohla zohrať úlohu to, že je to prvýkrát v hlavnej Atmos fáze, alebo v ligovej fáze ligy majstrov. Atmosféra, nervozita, pocit odpovednosti, všetko ale ako je to vypalilo tak, že proste dostali na Celtiku 1,5 A ubehli nám nejaké týždňa, teda, a hralo sa druhé kolo, a tento Celtic prišiel na Borussiu Dortmund a toho rozkúsala na Frankfurte a dala mu 7 1 Čiže, do polčasu 5 kúskov. Do polčasu 5 kúskov, čo sa, myslím, som čítal niekde, že to sa mústvu z nestalo, ja neviem, koľko rokov. A tento mu sa to stalo, to bol nejaký, v nejakom, možno v prvých kolách nejakých, nejakej európskej súťaže. A, Celtic to proste schytal na plo, keď to zoberne, že po polčase v Dortmunde mal vyrovnané skore 6-6. Hmm. No, je to tak. Áno, áno, áno. Je to ano. tak, spomenul to na tlačovke aj tréner Vladovaj, že spomenul, že vidíte, že Celtic, že 7-1. On tam hovoril aj to, lebo bolo tam aj porovnanie. Keď pred 19 rokmi viedol Petr Žálku v Líge majstrov, tak dokázal s ňou, tam si bol. Je? V porte si bol ty. V porte som bol, áno. No, dokázal ste ho Porto, ktoré bolo víťazom Lígy majstrov -2. a prehrávala tam Petr 20. 2-0. 0-2, za nejaké už 15-20 minúte bolo 0-2. A ešte dali brvno myslím, neviem, či Deko, ale to tam vtedy bol, keď sa dobre pamätám. Áno, áno, áno. A potom sa stal neskutočný zázrak, že tá Petr to tam otočila urobila a urobila famózny výsledok a vyhrala tam 3-2. A po vynikajúcom výkone, pozor. Ako a povedal vtedy, ten Vlado Vajs povedal, že áno, vtedy ten rozdiel nebol taký obrovský, ako je teraz, že vtedy sa to na tej emócii plus nejakým optimálnym výkonom a keď sa to všetko sklebilo, plus nejaké šťastie, že to išlo. Ale že teraz, že sú tie nožnice tak otvorené, že tí najšpičkovejší, tí, tí topkoví a tí, ktorí to vedia robiť, ešte aj to povedal, lebo že povedal, že aj iné kluby majú veľa peniazí, ale nevedia to robiť ako Manchester City. Čo bol teda, a porovnal hneď rivala United, ktorý v akej situácii všetci vieme momentálne, tak povedal, že tie nožnice sú oveľa viac roztvorené, že ten rozdiel jednoducho, že je taký, že tá emócia možná to už už nestačí, ale už sa nechcem opakovať, hovorím, som zvedavý, čo sa udeje v ďalších tých kolách Ligy majstrov, aké ešte výsledky sa narodia e, a aké výsledky dosiahne Manchester City s porovnateľnými supermi. Len ešte toto musím povedať, že toto ma istým spôsobom šokovalo. Šokovalo ma najprv to aj s mladým vladom a šokovalo ma aj to vyjadrenie Vajsa seniora o tom, že a ja sa v priebehu niekoľkých dní uvidím, čo sa udeje. No tak ja si to aj neviem predstaviť, pravdu povediac. V takomto ročníku, kde sa dosiahol historický úspech, kde sa prešlo cez 4 predkola, kde je obrovská eufória na tehelnom poli z toho postupu, kde, sa, kde jednoducho to naozaj žije, permanentky išli ako teplé rožky, včera fanshop sa tam nezatvorili dvere na fanshope, čiže nejak mi to, hlava mi to nebere. Neviem, nerozumiem ani ja tomu vyjadreniu, bolo by to, bolo by to dosť zvláštne za takýchto, úspešných momentov nejak či, či položiť, či odísť, či aj, aspoň ako takto to nejako človek si môže pochopiť a môže to takýmto spôsobom čítať a, a hlavne asi by to nejakým spôsobom tomu týmu nepomohlo. Nevyzerá, vieš, volá, keď tam boli nejaké, nejaké tie trenice medzi ním a, a Ivanom Kontrikom Láčim, ktoré proste boli všeobecne známe, že si až odkazy odkazovali rôzny spôsob na tlačovkách, ale teraz tam proste nič nevyzerá takéto, takže je to, určite, je to, zvláštne a Trošku to tak kazi ten taký slávnostný a, a, a dojem z celého toho úspechu, ktorý Slován dosiahol a stále sa musíme baviť a vrácať k tomu, že je to obrovský úspech, je to neskutočné, neskutočné, hovorím, kto by si predstavil, že tu budú takéto týmy ako Manchester City. A ešte City, stále 6 zápasov je pred Slovánom. Ešte Slovánim. stále ešte zápasov pred, pred nimi a ešte ešte uvidíme AC Milano a, a, a ďalšie obrovské e, megakluby. A ešte sa vrátim k jednej veci, čo si spomenul aj ten fanshop. <kým> Čak, teda už si ľudia z toho robili až, až srandu, že e, kedy to vlastne sa podarí nejakým spôsobom postaviť. A hneď sa ukázalo ten prvý deň a podľa mňa asi môžu aj lutovať, proste, že si nedali viac tej námahy, čo to spravili, lebo to už nie že malo byť pred mesiacom, to malo byť pred piatimi rokmi, alebo ja neviem proste, keď, keď, sa, ten, keď sa, neviem, sa otvoril, štadión. Keď sa otvoril štadión, hej. Ale určite to malo byť oveľa oveľa skôr, že od 12.00. Tam ľudia stáli v radoch hodinu, hodinu a pol, stáli, kým sa dostali vlastne. Áno, lebo bola tam taký úzus, tam bolo, že keď bude myslím, že kapacita 40 ľudí zaplnená vnútri, to áno, musia počkať. To kým... áno, ale, ale vidíš, aký biznis aj ten príjem ne, z jasný. tohoto je, však to sú tie peniaze, ktoré, ktoré si klub nechával vyliať. Vy, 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 no, vlastne, leteli, ono, nejak. leteli asi von, že, to... že mohli tam byť a boli vlastne by vyhodené von oknom, ale... Ľudia te... majú o toto záujem, ľudia majú... to chcú a hlavne keď je na tej, na tej úspešnej víťaznej vlne, víťaznej, no úspešnej vlne v tomto smere. Tak, tak to proste budú kupovať. A, a vyzerá ten fášov. vynikajúce. Áno, áno. áno. Otrávne detská, vieš, keď tam máš a proste furt daj mi čiapku, kúp mi ono banku, škú, ale, potrebujem ale, ale toto. Ale nelen detská, to to, to, to jednoducho. Ale... tam, vieš, tam príde. Fanošik tam jednoducho príde a už včera určite som, som presvedčený o tom, že už len tie šále s tým dátumom a, s, tými, som to šále, a s logami áno. Champions League a Slovenu a City museli... Proste a za iznávky. 20 eur, pokiaľ mám informáciu, tak stále 20 eur, čo je málo. Aj, aj, aj bol čiernobielý, v čiernobielom pravedení ten stál 15. A... No hovorím, biznis, no. takto sa to robí, hovorím, už aj teda Slovan to chápe, vidí, že, že to funguje, že sa to dá. A to, čo sme chceli, že však iba chceš obkúkať to, čo robia vedľa, sused, nič iné nerobí. Ak to robí Ošak, dobre, Sparta to robí dobre a môžeme sa ešte dostať k Sparte. Sparte, ktorá je práve ten, tam takým tým vzorom kde sa chce slovan aj do, do, nejakým spôsobom dotiahnuť. A vidíš, Sparta dva zápasy, štyri body a prišla na Stuttgart sebavedomo fantasticky krásny gol, však sme sa tu o tom, o tom bavili. Kairine, o tom do trafíru, Kairineu, to a, a to tam ten bránkár má ruka, rukavicu, on, on ju má v tom vinkli. No, ona, tam presne vošla. Ale presne. nič iné by sa tam neobchalo, vedeli by sme, čo by sme mohli pripomne, prirovnať. Samozrejme, môžeme polemizovať, možno aj fanúšikovia budú polemizovať, povedia, ale Sparta mala možno ľahší super, možno, možno. Nemyslím si, že Stuttgart vonku je ľahší. Stuttgart von, vonku asi není ľahší super ako Celtic, určite nie, aj keď ten Celtic bol doma. Čiže, ale Sparta má 4 body. No. A prvé no. v kolách 4 body. A to ti hovorím, že ja som si potom ešte v noci, lebo ja som tu do 3. Do, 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 do ráno som strihal veci z toho zápasu a dával to dokopy a pozeral som si to ešte všetko raz, aj tlačovky, aj rozhovory, ktoré som porobil. A do čo som dovolal samozrejme, nemôžeš spať. To sa nedá. Tak ja som si ešte zapol zo strihy a do 4. ráno som do toho, teda som si to pozeral a tak ďalej a tak ďalej. A tá Sparta ešte mohla vyhrať. Áno, áno, áno. Čiže je to tak. Ho hovorím, dá sa to, ale samozrejme každý zápas je iný, každá tá situácia je iná. Mohli by sme sa o tomto všetkom rozprávať ešte strašne strašne dlho, ale svoj čas sme naplnili a musíme teda nechať priestor aj iným. Takže Ďakujem veľmi pekne za ďalší podcast, že sme si mohli o tomto pokecať. Myslím si, že bolo o čo, a myslím si, že ľudia sa budú ešte o tom dlho, dlho, dlho baviť. A to je to, čo vlastne slovenský futbal, alebo jedna z ďalších vecí, ktoré slovenský futbal potrebuje. Samozrejme. Aby sa o ňom, aby sa o ňom rozprával. rozprával a aby, na ňo, chodili. Aby na ňo tým pádom ľudia chodili. Čiže tiež to, berte to tak, ako ďalšiu pozvánku na ďalšie ligové kolo, ktoré čaká vlastne Slovenskú futbalovú ligu a pomôžte aj týmto spôsobom. Bude ten futbal potom stále lepší a lepší. A potom aj my sa budeme mať o čom baviť a my budeme mať aj my dva stále lepší a lepší. Takže veľmi pekne ďakujeme zase za pozornosť. Vidíme sa budúci pondelok. Keďže je streda, tak príjemný zvyšok týždňa. <laughs>